Ahojky, dneska som tu s 9. časťou doTERRA seriálu a predstavíme si prípravky, ktoré zvyšujú energiu, lebo často mi píšete, že máte nedostatok energie, hlavne ak ste mamičky na materskej, málo spíte, nemáte dostatok kvalitnej stravy, nemáte dostatok času na oddych, takže ste vyčerpané, unavené a ako zvýšiť energiu pomocou prírodných doplnkov, tak doTERRA spravila MitoTuMax, čo je perfektný komplex pre energiu a zvýšenie vitality. A je to fantastické. Musím vám prečítať, že čo všetko to obsahuje. Je tam koreňový extrakt ashwagandy, čo je adaptogén. Pomáha teda znižiť aj hladinu stresu. Obsahuje aj cordyceps, čo je medicinálna huba. Parádne vplýva aj na obličky a pečeň. Tiež to obsahuje L-karnitín, ginkgo bilobu, koenzym Q10 a kopec ďalších perfektných látok. A užíva sa, keď naozaj máte, že také hlboké prepady energie, tak dve ráno, dve večer, keď máte akože iba takú únavu, že chronickú, ale že celkom sa to dá zvládať, takže jednu ráno, jednu večer, dá sa to prispôsobiť. Je tam 60 kapsúl, je to vegánske, takže kľudne môžete užívať aj vegáni. A ešte tu mám druhý prípravok, ktorý sa volal niekedy Smart & Sassy, len je teraz inovovaný a volá sa Meta Power. A je to olejček, ktorý podporuje metabolizmus. Takže ak aj nemáte úplne že dokonalú stravu, tak máte tendenciu k priberaniu alebo stagnácie energie, tak MitoTuMax vám pomôže rozprúdiť tú energiu. A obsahuje citrusy, grapefruit, lemon, tiež aj zázvorový olej a peppermint a ešte škoricu. Takže pomáha rozprúdiť celú energiu v tele, krásne harmonizuje a boli na to robené štúdie. Samozrejme, určite doporučujem aj upraviť stravu, ale aj ak neupravíte stravu, tak esenciálny olej Meta Power vám pomôže rozprúdiť energiu, zlepšiť metabolizmus a zvýšiť energiu. Takže ak potrebujete zvýšiť energiu, tak určite tieto dva prírodné doplnky od doTERRA doporučujem vrelo. Vyskúšajte, píšte mi správu a keby chcete vedieť viac o zdraví, tak kúkajte moju stránku www.lenkaslniečková.sk. Ahoj!